Tak Žilina vyhrala zaslúženie. A my sme im k tomu víťazstvu ľahkému pomohli svojim výkonom a určite bez nasadenia, bez súboja nemôžeme s nikým vyhrať a opakujúce sa zápasy, kde o hrubých chybách individuálnych inkasujeme góly, ale musíme to hodiť za hlavu, čaká nás v utorok zápas o play-off a na to sa musíme teraz sústrediť. No ja si myslím, že dnes sme ukázali kus pekného futbalu, kde sme boli priamočiari, snažili sme sa nabiehať, byť celý čas v ponuke. Hrali sme podľa mňa moderný futbal, na ktorý sa dá pozerať a ja dúfam, že táto cesta, ktorú sme si nejak spoločne vybrali, bude mať úspešné pokračovanie a tí hráči jednoducho ostanú spolu a môže z toho byť jedno veľmi dobré mužstvo v budúcnosti. Ďakujem. Braňo, tak to, čo nám nepadalo v tých predošlých zápasoch, tá koncovka, čo nás trápila, tak dneska sme to asi naplno rozbalili. A som rád, že dneska sme boli mimoriadne efektívni, aj keď sme mohli ešte viacej kľudne pridať a som rád, že sa nám podarilo završiť sezónu víťazne doma. Práve to, že vlastne týmto sme si poistili druhé miesto, asi zaslúžene. Myslím si, že áno, zaslúžene. Supera sme nepustili do nejakých vyložených šancí, možno v prvom polčase mal jednu, v druhom tiež jednu, ale som rád, že aj bola nula vzadu a že sme dneska boli mimoriadne efektívni. Navyše pre teba aj gól, navyše ešte to praváčko, možno to slabšou nohou, ako si to videl tú situáciu? Tak Gonis mi kričal, že mi bude púšťať loptu, chcel som to možno zakončiť lavačkou, ale lopta mi išla na pravú a som rád, že to tam padlo. Bavili sa diváci, asi ste sa bavili aj vy na trávniku? Určite áno, myslím si, že hra mala dobré tempo, aj intenzitu a chalani si to užili. Osobitnou témou je rozlúčka Viktora Pečovského. Čo to už len pre vás znamenalo tým, že bol pri vás v šatni už pri rozstvičke? Tak neviem, ako by som začal, ale tak je to čosi neopísateľné a proste je to super človek, super hráč, takže som veľmi šťastný, že sme sa mohli s ním takto rozlúčiť víťazne a som rád. Navyše v 12. minúte, keď mal schádzať z ihriska, tak sme strelili gól. Pri tej oslave bolo vidno, že sa tešíte možno ešte viac z toho, že bol pri tom gole. Áno, to bol taký bonus. Som rád, že to tam tiež padlo hneď. A už očkom pozeráme aj do novej sezóny, ktorá začína už 8. augusta. Asi najlepšia pozvanka aj pre ľudí, takéto víťazstvo na záver. Určite áno. Tak teraz trošku vyčistíme hlavy. Týždeň máme voľno a ideme potom, šlapeme znovu. Myslím, že mesiac máme na to, aby sme si čosi povedali a liga už tu je čoskoro.